Je niekto doma? Čau, Segra. Čau. Je niekto doma? Nie. No, poď. Čau. Čau. Ahojte. Čaute. Dobrý deň. To čo, máme žúrku? Voda aj vy. Takú žlku by som dala ju. Nie, niečo horšie. Máme vymyslieť nejaký projekt. Na akú to tému ja som zabudla. Niečo z rodiny. Rodina v súčasnom svete. No, toto. No, tak ale to nemusíme ani vymýšľať. Veď naša rodina je ideálna, nie? Keď si tak zoberieš. Nepamätáš si, keď takto prišiel s jeho rozhodnutím? Vďaka ktorému sa zvýšila spotreba lexavínu v našej rodine. Tak, poďme na to, nie? Tak, to by bolo celkom dobrá téma. Tak, kto by bola naša mama? Tak. Katka, ty budeš naša mama. No až, to by sa... Čo smeješ? No, to bude dobre. Zasúšim. Teraz máte teba osadnúť. Sebi, ty budeš náš otec. Tak som vedela, že to na teba padne. No, máme ešte babku, nie? Dobrý deň. Jasné. Sofi, ty budeš naša babka. Ja? Toto tak stará vyzerá. Nie, ale... To bude dobre. Nacvičíme, ale... No, teraz. Ty budeš teta Malvina, ktorá všetkým lezie na nervy, okrem starej mamy nie. No, to sa No. A ty budeš Ciro. To je váš brat? Nie. To je chalan, ktorý spôsobil totálny rozruch v našej rodine. No, super, ale máme na to iba hodinu, potom prídu naši. No tak poďme na to, nie? Vybaví. Charakteristickou črtou rodiny v súčasnom svete je, že nemáte žiadne súkromie. Najmä ak žijete spolu so svojou starou mamou, ktorá si neodpustí svoje kamarátky a vždy všetko kritizuje. Vítaj, Malvina, vítaj, poď ďalej, poď. Vítaj, ahoj. Alebo čo by len takú párku na Olofran? Ježe, nedočkáš sa jej tam. Aj mesiac ujde takedy. A počula si už novinu? Háčika môjho zaťa zbili včera večer. Veru, večer. Párky sa jedia na večeru, a nie na obed. No. Vravím, či už vieš o tom, že môjho zaťa Dominika včera večer zbili na ulici? Joj, ale táto škoda vyhodiť párky na ulicu. Bože môj, Malvina, hlúpa si už ako ten peň Boží. Ale voľa komu sa vyrozprávať musím, no. Včera večer bol ten môj zaďko hrať šachy, ale zadarmo. To za sused Fero poznáčo. Ten hrá za peniaze. Lenže môjmu zaďkovi darmo hovorím, že treba len to hrať, z čoho aj dačo kvapne. No a predstav si, že keď sa vracal domov z toho šachu, naraz, že ti volá kto skričal o pomoc. A Dominik
namiesto toho, aby sa obrátil a zmizol spoza plot, vrhol sa rovno medzi nich. Naložili aj jemu. A vieš, kto ležal na tej zemi? No, ten rozhodca, čo chodí s píšťalkou futbal sudcovať. Nož, a takému on ti ide na pomoc. Ale, čo robíš? Hľadám chleba. Bože môj, Malvina, tu si sadni a zadol a počúvaj, čo ti hovorím. Dôležité veci ti rozprával. No, a na tej zemi ležal ten rozhodca, čo chodí s píšťalkou futbal sudcovať. Takému on ti ide na pomoc. Ale to je celý on. Samé knížky, samé encyklopy. No, také tie hrubé knihy Malvina, vieš, také. No, a pritom nevie, čo stojí chleba. No, však to. Aj kus chleba by si mi mohla dať tomu párku. Počúvaj, Malvina. Chleba, nechleba, dáš mi vedieť, keď sa prvá posteľ voľne. Pôjdem za tebou. Vždy lepšie tam, na pokoji, v Starovinci, ako tu, v tomto našom Vláznici. Lebo ja viem, ako to všetko skončí. Ten s tou píšťalkou má podozrenie na tých spolepšov. Išli ich vyšetrovať. Ale tak im treba. To sa tiež len nám môže prihodiť. A čo si to hovorila? O Starovinci. A napokon mňa do toho Starobinca umiestnil vlastný syn. Ten sa vyzná v politike. Ibaže tá naša penzia, tá tak akurát stačí na mlieko a na šalát. No však, a on ti mi správca, že nie som dosť vďačná štátu za starostlivú opateru. A že či viem, koľko za takých ako ja štát vynakladá. Nože reku, nemusí. Nech podvyší peniaze, aby bolo dosť aj na tučného mlieka, aj na chleba. A pokapeme skorej. To bude na to lepšie. No celkom iste štát. Nebude musieť toľké roky vyplácať. Na to reku už dávno mali myslieť. Tí, čo o tom rozhodujú. A teda som len náramne zvedavá, či aspoň na jaké to odškodné za tú rozbitú vodu premôže. Kázala som tej mojej dcére, aby ho dala poistiť. Len kto vie, či sa to vzťahuje aj na hlavu. Ale ja sa na to už dlho dívať nebudem. Chcem ísť do Starovinca. Počúvaj, Malvina. Môže on byť normálny človek. Najprv bol riaditeľom. Lenže on jediný bol proti školskej reforme, tak ho dali na pozíciu učiteľa. Lenže jemu jedinému predstavenému sa nechcelo ísť s deťmi krumple vyberať, tak ho šupli rovno medzi regále knižky požičiavať. Vždy som tej mojej dcére hovorila. Rozveď sa s ním, kým nie je neskoro. Ja nechápem, čo na ňom vždy videla. Keby to bol aspoň chlap, ale taký... Prídeň, babi. Počuješ ju, Malvinka? Ach, Bože môj, dobre, že nepočuješ. Zabrble ti to miesto pozdravu. Čo nové v kuchyni dôchodkového zabezpečenia? Strava pod psa? Párky, dobre. Chleba málo. Renátka, prosím ťa, aj keď je hluchá, no nepatrí sa. Skoráč! Ja som sa len slušne opýtala. Ty dobre vieš, že ja sa do tvojho života nemiešam. Ja som demokratka. Otec sa ešte nevrátil. V kuchyni máš párky a zohrej si ich. Párky? Ešte máme? Tie sú moje! Ale ona má žalúdok ako azbest, ale za to tá druhá, tá je vyberavá. Nikto ma nehľadal. No, tak keď nemáme párky, tak ja už idem. Ale nie, veď ešte poseď, Malvinka. Poseď ešte kus. No, a Počuj, Malvína. Nemohla by si ty takto stratiť pár slov toho tvojho syna, keď teba tak šikovne umiestnil, aby ma takto nepredbehol. Počuješ?
aby ma takto nepredbehol. No choď už. Choď už. No. Aj správcu, že pekne pozdravujem. Jo, mám už aj ja nárok na kúsok pokojného života. Dobrý deň. A dobre boli párky, dobre. V rodinách je veľmi dôležité rozprávať sa navzájom. A taktiež počúvať. Ste to Malvinov, je to problematické. Malé porcie jedál v Starobinci nám zvyšuje rodinný rozpočet na stravu. Preto si my so sestrou neodkladáme nič v chladničke. A to je ďalší dôležitý aspekt v rodinných vzťahoch. Vzťah medzi súrodencami. Špeciálne, keď ide o dve sestry. Tatej sa čo stalo? Klasika, párky. A ty si kde bola zase tak dlho? Dlho? No prepáč, bola som v škole a potom na doučovaní. Milicka, počkaj. Počkaj, ja dačo som ti chcela, ale ja už neviem čo. Počkaj, dačo som pri teba. Jedla si. Jedla. Počkaj, nie to som chcela. Pohode? Ale v pohode, len počkaj. Pila si. Pila som. A nie to som chcela. Počkaj. Ha, tu máš list. Jak? Chorvátsko, poštovná drugárka. Staraj sa podľa možnosti o svoje veci, áno. Máš veľké šťastie, že ten list nepreberala mama. Trochu cenzúry by ti nezaškodilo. Draga priateľica, milica, dozvolite mi da vás srdečno pozdravím i da vam jevim daću doći u Slovačka 8 na ove godine. Posjetit ću vas u vašom prekrasnom gradu. Naći ću vas na dogovorenom adresi. Pred kućom 3 puta trubiti. Váš Boží. Ako malé deti. A koľkokrát, že za trúb? 3-krát. A čo potom? Rodina pôjde privítať chorvátskeho nápadníka. Jo, za trúb. 3-krát za trúb. Ani trúbiť nemusí. Je rýchlo tu povstať aj bez trúby. No ale pred našimi ani slova. Utajiť ho chceš. Ty z toho spravia lirickú drámu jedna radosť. Ale máme predsa... Mama má akurát ohromný zmysel pre srdcové záležitosti svojich dcer. Bože môj. V 15 rokoch. Ale ja pritom nechcem. Nemusíš len nevyzerať. Akože nevyzerať? 3-krát za trúby pred domom a potom sa zmení na neviditeľného. Obstará mu niekde izbu. Ježišu milosrdný, ty s ním chceš ísť do hotela? No a? Tuším, je to... Trúby? Ježiš nebaví, ide sa nisi. V rodinách to začne škrípať vtedy, keď sa naplno prejaví únava z dlhoročného spolužitia manželov. Prejavuje sa to pocitom sebaľútosti, najmä u ženy, a objavuje sa typická veta, kde ja som mohla byť, keby som... Otec ešte nie je doma? Hrozné. Celé mesto o inšom nehovorí. Mama, od rána, ak sa ma 200 ľudí neopýtalo, kto ho zbil a prečo ho zbil, tak ani jeden. Decká v škole to priam na nosoch visí. Ešte šťastie, že tie nemajú odvahu opýtať sa ma na to. Bože môj, ale stále nechodí. Od obeda, že by ho už odtedy neboli vedeli rozoznať. Bola tma do tvári, nevidel. A ty kam zase? Za Janou? Dnes by si to hádame mohla odpustiť, nie? Otec sa má každú chvíľu vrátiť. No a? Ak sa zistí, kto je vinný, my hovary budeme musieť spomstiť. Na to sú dnes modernejšie metódy. Ja na tvojom mieste by som si z nešťastia vlastného otca vtipy nerobila. Včera rozbili hlavu jemu, dnes zajtra môžu niekomu z nás. Zmiznúť. Zmiznúť treba spod tejto nešťastnej strechy. Zmiznúť čím skôr. Mama, prosím ťa, upokoj sa. Veď to sa všetko zistí. A keď sa nezistí, no môže už ísť. Aj tak môže byť.
toho prezidenta v Amerike dodnes nevedia s určitosťou povedať, kto im ho odpachol. A to už bol dáky človek. Zajtra bude treba obísť obchody a nebadane ponazerať. Do kníh sťažností. No, Felicia Skrbková rozprávala v triede, že jej otcovi napísali v mesiace, že je podvodník a zlodeň. Vraj náš otec. No Ježišu, veď to je pravda. No, riadne hoveduje ten náš mesiac. Ale mama, prosím ťa, Mňa z tejto akcie vynechajte. Idem. ty už naozaj k tomu otcovi nič necítiš? Cítim, ale zároveň sa pýtam, že kto normálny chce ísť dnes proti skorumpovaným politikom a reformovať svet. Má pravdu. Akurát mesiac Skrbka bude poctivejší za to, že mu akýsi háčik napíše do knihy sťažností. Ja mám čerstvejší príklad. V sobotu mala meniny otcová šéfka v dome osvety. Skladali sa jej na dar. Nedal nič. To viem od jej syna. Odkázal, že prispieva iba na pohrebné vence. To je podľa neho jediná regulérna zbierka, ktorú on uznáva, pretože od nej nemôže očakávať výhodný revanš. Idem. Ktože povedal otec, tak to je sen. Senzačné možno, ale či je normálne. Prosím ťa, choď radšej za tou Janou. Vedela som, že sa dohodneme. Dohadovať sa budeme o 14 dní. Máš pochybnosti o mojej skúške dospelosti? Ja nebudem stať pred komisiou. Niekedy nezáleží na tom, kto tam stojí. Ako na tom, kto stojí za ním. Tak ja to určite nebudem! Mami, dnes je predsa pondelok, Pondelok, a čo má byť? veď máš večernú univerzitu. Zaobídu sa razy bezo mňa. No ale veď si vravela, že máš referovať. Otec sa musí predsa každú chvíľu vrátiť. Ja mám také zlé tušenie. Že tam nikoho nezistia. Tiež sa mi zdá. S tými narušencami sme my predsa nemali nič spoločného. Narušenci, to sú ako tí... Ťažko vychovateľ. Ale Malvína počula, že sú to vraj celkom fajn decka. Chodia jej pomáhať do záhrady. Malý. Áno. Čo už iba tá počula? A predstavte si, že ten rozhodca, ten nemá na sebe ani škrabanec, a toho nášho Dominika, toho dobili. Ostal na spodku a Dominik schytal aj za neho. No, a keď ho dolapia? Koho? No tak toho gangstra, čo bude potom. Vyšetrovanie, súd, mreže. Dnes už nerobia žiadne ohľady. Lenže Dominik pri tej jeho povahe ho ešte aj odprosí, aby sa nehneval, že mu narobil nepríjemnosti. A nemala by si tam predsa len zájsť, vysvetliť? Čo sa tu chystá? Ty nebodaj tieto piatkové večery, keď nebývam doma, máš rozkalkulované? Kto ťa čaká? Nikto. Kto má prísť? Nikto z trúbou. Prosím ťa, mama, zober láskavo na vedomie, že tvoja vnúčka má už svoje roky. Ak odbieha večer z domu, iste sa nechodí hrávať s bábikami. Mňa ty tu ideš poučovať, ako by som ja nevedela o tom, čo si robila ty v jej rokoch. Mama, prosím ťa, pochop, že dnes je svet o niečo zložitejší. Bože, mu netrúbi takto. Kto má trúbiť? Nikto! To sú nervy. Svet je dnes o niečo zložitejší. A ten Dominik nejde a nejde. Tam sa už zase voľa čo muselo stať. No ale veď sú tam s nimi aj policajti. Joj, tým horšie. Ja som uniformám nikdy nedôverovala. A viete, na koho má podozrenie náš vyšetrovateľ? Na toho čierneho inštalatéra, čo nám bol kanál opravovať. Ten? A prečo práve ten? Dominik mu vraj vyčítal, či sa nehanbí z nakradnutého fušovať. Nič som nepočula. Ale čo riešite? Oni chceli zbiť koho si iného, nie nášho otca. Ja som rozmýšľala, že či to nie je zo školy nejaká pomsta. Ale veď predsa už neučí niekoľko rokov. Ale ty učíš. Kvôli mne? Čože my vieme? Ľudia sú dnes... svine. Prosím ťa, mama. Keby ten náš trúhlík učil, všetko by bolo jasné, vieš? Mával také spôsoby. Za trojku schovania nikdy nevynadal žiakovi, ale rodičom. Ale v knižnici tam predsa nemôže nikomu ublížiť. Nikoho uraziť. No, moment. To si len ty myslíš. Včera som
počula, ako si suseda bola knižku požičať. Takú romantickú o tých upíroch. Vieš? Nevieš? Nevadí. A Dominik jej vraj povedal, že už je dosť stará na také somary. Tože jej povedal Dominik. Tak, možno, že jej povedal, že milostivá, mohli by ste aj voľať čo inšie skúsiť. Ale ona si to preložila tak, ako ti ja vravím. No, tak ale mal pravdu, veď to je úplne iný level. Čo ty o tom vieš? Sem poď. Tak chcela som povedať, že forma niekedy prevláda nad obsahom. Podľa možnosti ani slovom. Dobre, ako myslíš, ale lepšie veci vydiskutovať ako... Ja ti takú vydiskutujem! To je ono. Udvieť. Najkračší a najosvedčenejší výchovný prostriedok. Lenže dnes nemáš čím? No, remeň sa už nenosí. No, v dnešnej dobe ostáva už naozaj iba diskusia. Ak sa rodina ocitne na križovatke, je dôležité, aký postoj k danej situácii zaujme manžel. Či to rieši násilím, alebo útekom, alebo, a to je najhoršie, vlastným názorom, o ktorom navyše presviedča všetkých členov rodiny. A nakoniec je ešte mrzutý z nepochopenia. Dominik! No konečne, čo strachu sme tu prežili. Ani na preveze si nebol. Čau, tatko. Čože on bál seba. Vieš, že môžeš dostať infekciu? Máš pravdu. A predsa si nešiel? Nebolo kedy. Vieš, čas je taká strašne zaujímavá téma, ktorá, ak sa na ňu dostane... Aspoň si zistil voľačo. Nemohúcnosť tohto sveta. Vieš, Bože, svet taký, keď si ho zoberieš, už je to tu. nikdy nemá otočia. Máš aspoň vážne podozrenie? Vážne podozrenie zatiaľ, ale vážne rozhodnutie. Preboha, čo si rozhodol? Bola tam plná sála ľudí. Veď to bola verejná schôdzka občanov. Každého v tomto meste sa tento prípad priamo dotýka. Aj teba, aj teba, aj teba, aj vás. Čo sa včera stalo mne, sa zajtra môže stať hoci komu inému. To je pravda, ale čo si rozhodol? 120 mladých, opustených ľudských bytostí. Tie pohľady v tých očiach. Viete si to predstaviť? Šli sme s tým rozhodcom okolo každého. Aj okolo teba. Aj teba. Aj vás. Áno, aj vás. Decká vo veku tých našich. Bez otcov, bez materí. Bez lásky. Strašný obraz na dognievané mladé duše. Neber si všetko tak k srdcu, Dinko. Čo je to za pekná duša, čo dokáže dohniaviť hlavu nevidnému človeku? Však pravím, že ani jeden z nich sa mi nezdal byť podozrivý. Ponúkol som im riešenie. Ty? Ja. Osobne. Aké? Milická, choď postaviť vodu na čaj. Nie. Nevyháňam. Som zvedavý, čo na to povie predsudkami nezaťažená. Vyšiel som si to vlastne skúsenosti, ale ponúkol som im pedagogickú pomoc. Ty chceš ísť znovu učiť? Ťažko vychovateľných. A koľko ti za to sľúbili? Zatiaľ nič. Ty to chceš robiť popri zamestnaní. Choď uvariť už ten čaj. Našťastie výchova ako jediná je proces, ktorý sa nedá robiť popri niečo na pol úvesku. No a tak potom ako? Táto špecializácia predsa neznáša fušerstvo. Všetci mi dali za pravdu. Aj on, aj ona. Imro. Vstal som a hovorím k celému tomu zhromaždeniu.
Vážení, fušky vo výchove prinášajú tieto výsledky. A ukázal som na tých 120 mladých nastúpených ľudí. Nikto mi neoponoval. Ani Imre, ani Jožef, ani Maroš, ani Monika. Áno, viem, ani Peter, ani Pavol, ani Ježiš Kristus, ani Dano Trevo, pokračuj. Ty si tam bola. A ja som sa pýtal ďalej. Čo urobíme? Všetci veľmi dobre vieme, čo im chýba. Chýba im rodičovská ruka. Láskavá, ale aj trestajúca. Všetci mi začali tlieskať. Ďakujem. A ja som pokračoval. Poznám spôsob, ako účinne pomôcť týmto mladým ľuďom a ako sa zabezpečiť pred tým, aby nám neprebíjali hlavy. Všetci tak, ako tu sedíme, máme doma deti. Vychovávame ich. Kto si myslí, že ich vychováva správne, nemôže zaváhať ani na chvíľočku. Rozoberme si chovancov k sebe, do svojich rodín. Finančnú čiastku, ktorú štát dal ústavu, nám domov uhradí. A to jedno miesto pri stole sa ešte všade nájde. Ja sa hlásim ako prvý. Tichosť. Presne takáto tíšina sa rozlohla v celej tej veľkej sále. Dínko, môj začko, tebe drbe. A čo bolo potom? Čo ti odpovedali? Močali. Otec, ty si senz. Návrh sa teda neprijal. Riaditeľ zachránil situáciu. Chvála Bohu. Povedal, že to nepovolujú predpisy. Vôbec nie. Vravel, že ma berie za slovo a že mi hneď jedného pošle, kým si to rozmyslí. A čo si hodí na to? Že bude u nás srdečne vítaný. Čo? Áno, s tým sme sa rozišli. Jeden z tých chulišov príde k nám. A čo bude s nami? Dominik? Mami, no, Lexaurin máš v kuchyni. Nesiem ti. Angelika, dušička. Čo ti je? Čo je? Ono sa mu to od tej bitky v hlave celkom prevrátilo. Angelika. Čo vám je to mi v hlave? Ty to nemyslíš vážne. To je nemožné, otecko. Ale prečo nie? Mamička. No, takýto návrh predsa nemôže verejne vysloviť normálny človek. Čo je na tom návrhu nenormálne? Všetko. Oblečiem sa a idem to zrušiť. Chorý človek za svoje činy nezodpovedá. Počuj, Angelika, možno sa ti to zdá byť na prvý pohľad kúsok šokujúce. Ale uváž. Ale ako si vôbec mohol prísť na takú myšlienku? Maminka, logika. Ten chlapec sa za krátky čas v kruhu tejto rodiny jednoducho musí zmeniť. Máme predsa dve dospievajúce céry. No, práve s nimi. S nimi sa ti bude formovať. Alebo ti ich on sformuje. Výmožne tak veľa do formy nechybuje. Tatko, a kde pôjde bývať? V mojej či v Segrinej? Nikde! Otec zajtra ráno pôjde a oznámi, že sme si to predsa len rozmysleli. To urobiť nemôže. Alebo jak to tu predsa musí mať aj zdravý rozum. Ja trvám na svojom. Ale prečo práve my máme byť tí prví? Máme snáď na to mimoriadne podmienky? Máš na taký pokus dostatočne vysoký plat, veľký byt, auto, chatu, postavenie, aké by ti patrilo? To nemám. Ale študoval som kedysi Komenské. Veľmi poctivo. Teória je teória, ale prax je život. A ty život poznáš akurát cez svojich 6 dioptrí, čo ťa stáli kariéru a čo
čo nás všetkých raz priženú na pokraj zúfalstva. Tak, konečne si sa mu to odhodlala. Z prosta do prosta. Idem. Kam chceš ísť? Už nikde. Angelika, ty to myslíš vážne? Smrteľne. Tak, ak tomu správne rozumiem, tak ty a tvoja matka si myslíte, že ja som tak trochu... Joj, keby len trochu. Stará mama. Ja idem. Idem hneď za horúca, kým z toho nie sú ďalšie reči a komplikácie. Keď nemáš sám odvahu uznať si, že si spravil kopanec, musím to urobiť ja. Jo, mama, nie blázni. Čo si to povedala? Angelika! Tak tohle nie je fér hra. Si prvá nevinná obeť otcov experimentu. Takáto blamáš. Ešte len bude, ak ju vykonáš. Ja? Ja predsa neodváľam dané slovo. Lenže daným slovom dnes ľudia nežijú. Ktorý ako? Každý žije eurom a na dané slovo sa ti dnes. Myslíš si, že nám tie peniaze od štátu nebudú stačiť? Dominik, prosím ťa, mlč, lebo sa prestanem ovládať. A vybiješ si aj ty zlosť na mojej hlave? Ale to predsa nemôže byť pravda. Pán Háčik, Bože, ešte táto. Prosím. čo to počujem? Bože môj, čo už len tá môže počuť. Pravda, že počula. A teraz? Teraz už aj vidí. Čo vidíte? Tú vzácnú hlavu rozbitú. Len to a nič viac? Ježišu. A čo ešte viacej? Ale taká hlava. A ty? Ty si mi o tom ani nepovedala. Bohu sa musím dozvedieť. Bože dobrotivý, mali to už miestnym rozhlasom rozhlasujú. Pán Hač, aspoň ho už chytili. Ešte nie. No a čo ak ho nechytia? Pôjdeme spolu s synom. Gejzom. Ten to vybaví. Ten sa vyzná. V čom? V politike to teda áno. Politiku do môjho prípadu nemiešať, prosím. To teda nie. Tu by som musel veľmi energicky protestovať. Protestovať? To je ono. Správna reč. Protestovať. Tiež to pravím. Človek si inak nepomôže. Prosím ťa, mama, Ja neprotestujem. buď taká dobrá, odprevaď ju. Čakáte návštevu? Ale nie, nie. Ba áno. Čakáme. No, veď ja už idem. Ale ak by bolo treba za tým môjim gejzom, len mi dajte vedieť. Tvoj gejza hlavne nech na mňa myslí. Počuješ? Na mňa, aby ma zase takto nepredbehol. Ahoj. Trúbil si? Kto je to? Neviem, lebo zvonilo, netrúbil. V kritickej situácii v rodine je to dôležité mať blízkych priateľov, ktorí vám pomôžu lepšie zvládať ťažké, nečakané situácie. Nie je nič horšie, ako byť postavený pred hotovú vec bez predošlej diskusie. Nech sa páči. Poďte ďalej, hlavný pán. Nech sa páči. Môžete mi celkom pokojne týkať, ja som na to zvyknutý. Dominik, vlastne, Háčik. Ciro, mucha. No, snáď by som ťa mohla aj predstaviť. Angelika, moja manželka, Teší ma. stará jej mamička. Vaša svokra. Kačková. S takým humorným menom ste si užili rehotu po celý život, čo? Toto je moja drahá dcéra. Milica! Ty tu bývaš? No nazdar. Javí sa, že vy dvaja sa už poznáte. No veľa pekných výpiek nebeha po tomto pohľadnom meste. Papier. Aký? Dekret. Čože? Potvrdenie. Na čo? To vás poslali len tak? Angelika, v tejto situácii je dovolené si týkať. Kde máš priepustku? Priepustku? To len tak neskúšťajú z polepšovne. Kto chce, kedy chce a ako chce.
Pán Hačík, No, ono to pán je... Hačík, ja sa môžem aj otočiť. Tak bude najlepšie. Ako myslíte? Nikam nepôjdeš. Pôjde! Pôjde. No nepôjde. Pán Hačík, čo to má znamenať? V tejto situácii bude asi najlepšie zložiť si kufor a zaujať pozíciu na gauči. A dámy nám zatiaľ pripravia večeru. Máme predsa čestného hostia. Správne, rozložiť. Pán Hačík, čo to má znamenať? Čo bude so mnou? S tebou? No. Ty sa drž. To sa vám povie. Ale čoho sa mám držať? No predsa dohodu. O priepustke nebola reč. No, na to som sa kúsok pozabudol, vieš, no to je taká... Pán Hačík, tá dohoda platí len na dnes večer však. Samozrejme, Cyrilko. Ale potom by sme už mali začať. Nie sme ešte všetci, Cyrilko. Pán Hačík! A čo, ak ešte niečo budú žiadať odo mňa? Tak, Zahovor na iné. stojí vám to za to? Vidíš tú hlavu? Vidím, pán Hačík. Tak musíš vydržať. A vydržím. Ale vy to musíte rozfofrovať. Samozrejme, že rozsofrujem. Tak tomu fofru, to musí byť celá rodina. Milická, ukáž túto chlapcovi, kde máme umývadlo. Budeme večerať. Ja. Teda, prežila som s tebou už nie jeden šok, ale že dokážeš vykonať takúto blbosť. Tichšie, mierni sa vo výrazoch. Ja sa mám vierniť, keď tu akýsi mravne narušený výrastok bude žiť popri mojich deťoch. Teda ja neodvolateľne a definitívne balím. Vydržte, ešte musíte kúsok vydržať. Ani chvíľočku. Umie si ruky, dáme mu najesť a pôjdeme s ním naspäť. Ráno príde správca. Donesie náležitosti, dovtedy musíte už nejako vydržať. Pošlem ho aj s tými jeho náležitosťami, vieš kde. Tichšie. Teda by sa človek vo vlastnom dome bál ústa otvoriť. Ale to je za to, že sme ti doteraz vedeli všetko prepáčiť. Lebo sme sa nazdali, že raz dospeješ a dostaneš rozum. Ale ty, čím si starší, tým si... Ježiš, čo sa tam robí? Čo je? Čo by bolo? Veď si celá mokrá. Pustila som mu vodu a prichytil mi kohútik. Teda to je rozum na tie roky. Lenže kúpeľňu si budete umývať. Sami. Nedbám. Počuješ, životecko? Je tu ešte len prvých 5 minút a ona už nedbá. Bože môj, veď, čo tam robí tak dlho? Veď my tam máme veci, to on nám môže hocičo. Skúša sprchu. Choď mu povedať, že ju nepoužívame. A on sa vyzlieka. Ježiš. A vás ten začne tetovať. Kde? Na prsiach. Ty si mu už aj na prsia pozerala. Teda? Nie je iba narušený, ale aj tetovaný. A utierák má? Nemá. Iste do nášho sa poutiera, lenže ja po ňom prať nebudem. Svoj bude mať určite v kufri. Teda, šľakoce vám tu tam poriadne. Už by potrebovalo podoťahovať. Netreba. Inštalatéra sme tu mali pred pár dňami. Ako myslíte, ale zajtra by som sa vám na to mohol pozrieť. Samozrejme, že môžeš. Aspoň to dáš do poriadku po fuškárskom podvodníkovi. A rozumieš ty takej robote? Človek sa po domovoch priučí kadejakému nedosti. No a takto, o sebe by si nám Mari niečo neprezradil? Prečo si to dotiahol až do polečovne? Ja som vlastne taká daň za funkciu. Mama chcela funkciu. Tak si našla jedného funkcionára. No a potom som sa narodil ja. Iba, že máme to nestačilo. Chcela ešte vyššiu funkciu. Tak
si našla ešte vyššieho funkcionára. A ten sa mi stal aj náhradným otcom. Keď sa človek chcel vychrápať, to sa doma nedalo. Ty si už šiel z domu? Ja? No, spravil som 3-4 pokusy, ale nepodarené. A čo na to doma, v škole? Obrovský cirkus. Mama tvrdila, že po mne spácha samovraždu. No a ten otec náhradný nahovoril mamu, aby ma spoločne odstránili, že som prekážka v kariére. A bola ťa už aspoň navštíviť. Nie, ale poslali mi spoločnú narodenú pôdanicu. A ozaj, kde je vlastne Rana? Vieš, to je tá naša druhá dcéra. Učí sa s Janou. No iste, určite išla znova za tým futbalistom Mišom. Už som ju dobre 2 týždne nevidel. Pekný rodič. Vlastnú dceru 2 týždne nevidí a cudzím chce vychovávateľa robiť. So mnou nebudete mať takéto problémy. Na drill som zvyknutý. A čo? Kam ho uložíme spať? S kým? No. Stará mama myslí skôr, že kam? Vieš, byť nie je práve to najväčší a hádam tu už v každej miestnosti niekto s niekým spáva. No čo už, roztiahnem gauč a do rána prenocuješ tu v obývačke. Do rána hoci kde gauč nie je problém. Milická, vyberni s ním hore a prineste z perináka paplo na vankúš. Musíme to tu pripraviť. No, dobre, ale nemôžete počkať, kým dojedem. Poďme. Tu nasleduje prísne tajný rozhovor. My sme nemuši. Počujte, ten chlapec na postreh dáva dospelého muža. Musíte si dávať pozor na vyjadrovanie. Teda, ja by som tej jeho matke vedela povedať svoje. Čo urobíme v tejto situácii? Ty si stále odhnula nás baviť sa? To nemôžeme. Ešte, že čo? Mama, prosím ťa, nic ste nezbadali? Čo si zbadala? Do tejto hry ja nevstupujem. Za žiadnych okolností. Ale prečo nie? A ty si už aj nahlúpli? Nepočul si? Nepredstavil sa dosť zrozumiteľne? Veď to nie je obyčajné decko, ale ťažko vychovateľné individuum. Na to si vy trúfate. Myslíš si, že sme len takí krátky? Veď výchova je proces, v ktorom je dôležité, či sa vec chytí pevne a za správny koniec. No, nech sa páči. Môžeš začať chytať. Za správny koniec. V rodinách sa počas rokov nahromadí neskutočné množstvo názorov a odporúčaní na správny rodinný život. Zväčša staršia generácia poučuje tú mladšiu časť rodiny, ako správne žiť a na čo všetko si treba dávať pozor. Realita však býva väčšinou iná a nepomôžu vám žiadne rady, ale iba presvedčenie, že chcete udržať rodinu pokope. Kamže kam? Nepočul si niekoho tu byť, A niekto mal? ale nikto. A to ma budíš no tak. Ešte si nespal. A vaši? Vedia o tom, O čom? že máš rande o polnoci. Čo teba do toho? Ty si akási privený. To som, lebo som za to, aby si u nás zostal. Neblázni, naozaj. Tak. Tak to sa ti teda náramne čuduje. Keby mne chceli nasačkovať niekoho cudzieho do izby a do postele, s tým by som nesúhlasil. Ale tak otec to s tebou naozaj Ten tvoj myslí. otec je... Fajn. Len ho v živote nikto nechce pochopiť. Teda to sa aj dosť ťažko chápe, také nápady. Pozvať si nabiť jedného z tých, čo ho zbili. Tak predsa ste to boli vy. Na tom predsa nezáleží. Mne to môžeš vyzvať. Čestné slovo, ja to nepotiem.
A na čo ti to bude? Chcela by som pomstiť svojho otca. Pomstiť? To máš z ktorého filmu? A myslím si, že na to nemám. To si mi prišla povedať. Do postele. Nosí tu sama v pyžame s cudzím mužom. No, tebe to vadí? Dobre, pochop, ja v tebe predovšetkým vidím človeka. Až potom toho narušeného z kaštieľa. No, i keď je pravda, že mama to má iná. Ozaj, to musí byť syn. Podľa akého vzorca vychovávate? Mňa? No robí sa to nasledovne výchovný proces číslo to a to. Poprvé, pri vážnejšej reči s vychovávanou zvyšuje sa tón v hlase. Po druhé, vychovávaná je v háklivých situáciách ustavične posielaná do vedľajšej miestnosti. Po tretie, ak už po niečo bola poslaná a vrátila sa, debata vychovávateľov sa končí mlčaním alebo v cudzom jazyku. To odkiaľ poznáš? Skúšali na mňa to. No a pritom by sa to dalo vyriešiť celkom jednoducho. Veď dneska sa vychovávame už každý sám. Ibaže oni to nechcú pochopiť, že v samoobsluhe sa do košíka nevnúcuje tovar, o ktorý kupujúci nemá záujem. Fakt. Počuj, kto to povedal? Ja ti to hovorím. No, dobre, ale niekde si to vyčítal. No samozrejme, minulé nám akýsi psychológ rozprával o pohlavných chorobách v rámci približovania sa mládeži, vieš, to sa nosí. Dospelý musí brať s rezervou. A vieš, čo máš štve? Že dospelí si nedajú veci vysvetliť. Veď všetko by sa dalo vydiskutovať, no nie. Lenže u nás každý pokus o diskusiu skončí skôr, ako sa začne. Napríklad s našou Renou a so mnou. So mnou sa to skončí väčšinou úplne s prostou a obyčajnou fackou. Vieš, čo by som ja dal za takú naozaj poriadnu facku? Keď som bol prvýkrát v domove, dostal som takú facku od jedného z našich vychovávateľov. Ty, to ti bola rana. Ale cítil som, že som po nej o voľačo múdrejší. Ten starý, čo mu strelil, to ti bol chlapík. Nebyl zo zlosti, ani pre autoritu, ako väčšina dospelých. Mal som ho rád. Všetci sme ho mali radi. Lenže ho prepustili. Počuj, Ciro, ty nie si taký divný, ako som si myslela. Máš už dievča? Že váhaš, samozrejme. Niekto. Tak, si schod. Tak, Ciro. Čo je? Prosím, ešte nespíš? Ba, už sa mi začalo snívať panáčik. Počuj, Rena sa už vrátila? Ja neviem, ja mám tvrdý spánok. Vieš čo? Vrátime sa k tomu až zajtra. Dobre, pán, choďte spať. Dobrú noc. Kto je to? Kto si? Ja som, ten pokojne. Dominik, a kde je dievča? Aké dievča? Milicka, tvoja dcéra. Tá predsa spí. S kým? Posteľ je prázdna. Tovar nie. Pre Božie rany, ja som to tušila. Ona ušla za tým Chorvátom. Čo? Nie, to sa ti určite iba snívalo. Čo stalo? Snívalo. Mne sa voľa kedy načo aj snívalo. Aj ten list, čo tu dostala, tak sa mi sníval, nie? No. Ciro, a ty si ju nevidel? Ja mám tvrdý spánok. Angelika, vstávaj! Angelika, poď rýchlo sem, vstávaj! Čo sa deje, vykradol nás? Milicka, tvoja dcéra zmizla, ušla za tým Chorvátom! Čo? Akým Chorvátom? Čo sa ti snívalo? Počkaj, ty o niečom vieš? Čo si nám nič nepovedala? Dominik, neseď tu. Ak
kam si mám sadnúť? Chlapi, poďte ju rýchlo, choď ju hľadať, čo keď ju znásilňuje, Áno, hoteli, daj! Nikto ma neznásilnil. Čo to má znamenať? Dominik? Milická, čo to má znamenať? Nič, to vôbec nič neznamená. V posteli? A nič? Veď hej. Na gauči a doma. S narušeným. Tak, toto je teda situácia. Strašné. Ani nie je tak strašná, ako skôr ošemetná. Ste predtým alebo už potom? Ak myslíte na to, Som matka, musím to tak vedieť. potom... Milická, mohla by ste nám prosím povedať, čo si tu robila? Samozrejme, veď prečo nie? Prišla som ho poprosiť, aby ma zobrala. Ja som predsa na mieste, ktoré ste mi učili. A veď oka nič nemôže. Ani ona, nič sa nepoteší. No vidíš, a neveril si mi, keď som ti vravila, že sa tu nedá s nikým normálne rozprávať. Ale prečo by sa nedá? Poď, porozprávajme sa. O čom? O čom sa chceš rozprávať s 15-ročnou dcerou, ktorú nachytáš v posteli s takým? Veď je to šok. Bojím sa, pani Háčiková, že šok vás iba čaká. Ty čmuš. Si nemyslíš, že keď si funkcionárske decko, že sa ti všetko prepáči. Ako myslíte? Ide sa spať, ráno to vyriešime. A ty ideš so mnou do postele. A otec? A otec? S tým sa už dávno nemám v noci o čom zhovárať. Tak, idem spať k starej. Každá rodina má svoje tajomstvá. A úplne najhoršie je, keď sa zametajú pod koberec. A tým pádom sa všetci tvária, že neexistujú. Nájsť sebe odvahu rozprávať o týchto tajomstvách je to, čo udrží rodinu pohromade a v dobrej kondícii. Bravo, drugár, tak ako? Čo je? Ty? Ja, Čo tu robíš? ako vidíš, spím. Ako si sa tam dostal? Som tu na východe. Otec prišiel to sa na tanečný deň neužušne. To ja neviem, to som si jeho pýtať. A to ťa tu nechali len tak? Bez dozoru? Ako vidíš, bez? Všetci mi tu dôverujú. Samozrejme. Nevedia, s kým majú tú česť. To všetko vymyslel otec? To ja neviem, či niekde vymyslel, alebo niekde vyčítal, proste naplánoval experiment. Počúvaj ma sem. Ak ma prezradíš, pošlem na teba. No, Míška, ja sa ťa nebojím, aj ty si dávať pozor. To znamená, že ty tu chceš ostať u nás bývať? No No, samozrejme. tak toto nie. Toto sa musí okamžite riešiť. Ty predsa nemá ani potuchy, koho si tu poslali do postele? A ukludni sa. Tebe ešte nikto neprebil Ešte hlavu. nie, ale ty vieš veľmi dobre, ako sa to robí. Bola si pri tom, keď Miško aj s celou partiou futbalistov prebil hlavu tvojmu oteckovi. No poď tuto. Ukáž, ako sa to robí. Tu. No ticho! Vyklop, čo tu Len robíš? pokojne, ako vraví pán otec. Možno, že z tejto cvokáriny ešte ty najviac vytlčieš. My dvaja sa môžeme dohodnúť. My dvaja. No, ja ťa neprezradím, kde sa po nociach flákaš, a ty? Daj pokoj, aj tak ti nikto neuverí. A čo, ak už som niečo prezradil? Tak toto ti príde draho! Nedbám, poďme účtovať. Au, pusť ma! Pustím, keď sa ukludníš. Čo do mňa chceš? Ty to veľmi dobre Au, vieš. pusti ma! Pustím ťa, keď povieš, kto prebil hlavu tvojmu otcovi, kto prebil hlavu pánu Háčikovi. Pekne nahlas.
Aby to všetci počuli. Pust ma! Kto prebil hlavu panu Háčikovi, aby neznikali zbytočne Dominik, neviem, čo vedú za nosy! Kto prebil hlavu panu Háčikovi? Pustím ťa, keď sa upustí. Bože, ty si debil! Nemôžem ju pustiť, lebo vám to nepoviem. A čo nám má povedať? Kto prebil hlavu pánu Háčikovi? Bože, ona to vie. No samozrejme. Volajte políciu! Á, len pokojne, netreba nikoho volať. No, ako si dlho ti to trvá? Nevie si spomenúť. Ťažko sa to vysvetľuje. Kto rozbil hlavu vlastnému otcovi? Kto po nociach organizuje poľovačky na ľudí? Kto sa vyhrážal rozhodcovi, že správne odpískal 11 proti Mišovmu týmu? V ktorom mimochodom nie sú žiadni futbalisti, iba špekulanti. Kto je nebezpečný v tomto meste? My tam, za mrežami, alebo títo, čo sa voľne potúlujú po uliciach a športovú slávu si vytlkajú pesťami? Ale to hádam nie. Bádam aj áno. Idem si ja do pivnice po flaštičku. Lena, aj ty? No, prepáčte, pani Háčiková, ale sa to naozaj ťažko vysvetľuje. Tu naozaj strašne ošemetná situácia prebiť hlavu vlastnému otcovi. Ono to bolo tak. Prepáčte, počkaj. Už tu nie som potrebný. Ale Cyrilko, kam chceš ísť? No naspäť do kaštieľa. Ale Cyrilko... Pán Háčik, uznajte, nebudem predsa riskovať výchovu v takejto rodine. No dovol. Ani krok. Ale pani Háčiková, to bola habaďúra. Čo nespíte? Vyvolávate duchov? Nestačí, že stará tam trepe v pivnici? Ideme sa, čo stalo? Nič, to ma len poškrabala tvoja sestra. No, tak to si ešte dobre dopadol. Tak? Počúvam. No, ono to bolo tak. Vieš čo? Nechcem nič počuť. Angelika, mali by sme ju. Tá tvoja hlava, to bol omyl. Proti tebe tu nikto nič nemá. A proti komu? Keď si to s ním treba vybíjať po tme. Toto sa vo futbale nerobí, je to jasný faul. Ty prestaň už s tým futbalom. Dávaj pozor, Praha, lebo znova mieríš do auta. Ja? Tu padol gól, ten sa nedá nejako prehliadať. Ty už rozprávaj normálne dobre, ja neznášam tie tvoje nenormálne prirovnania. A nedívaj sa tak nechápavo na mňa, ako by som len ja bola zodpovedná za to, že tvoja vlastná dcera. Á, ako ty vieš, senzačne čítať po. Tak to teda nie. Lenže ten gól si musíme priznať. Je od vlastnej dcery do vlastnej brány. Ale ona vraví, že to bolo omylom. Lenže u nás sa o omyloch zatiaľ nikdy nehovorilo otvorene a zo správneho konca. Vždy sme si problém len tak odkopli do autu. Však, drahá. To čo sú zase za narážky? Nedá sa nič robiť. Musíme hrať otvorenú partiu. No, konečne sa bude diskutovať v tejto rodine. Takže ty si túto situáciu naranžoval? Hej, dal som si dobrovoľne prebiť hlavu svojou vlastnou dcérou a jej partičkou, aby som si dosvedčil o mojej neschopnosti. Myslím ten nápad pozvať si do domu. Mravne narušeného a ťažko vychovateľnou výrastku, aby ma dosvedčil o tom, že neviem byť rodičom. Áno. To sa mohlo zrodiť len v tvojej hlave. Aj keď som nečakal, že to zvládne hneď takto, v prvú noc. Prekrásna blamáž, takúto ešte nezažil nikto v tomto meste. Verejne prať vlastnú špinavú bielizeň. Vravím, že to bol omyl. Nič by sa ti nebolo stalo, keby si sa nebol plietol cudzím do cesty. Ako môžeš teraz niečo také vypovedať? Myslím dopredu aj za teba, vieš? Tebe o pár dní švih na hlave zarastie, ale dceru ti o pár dní zo školy vyhodia, ak sa to roznesie. A kto by to rozniesol? Trestné oznámenie podám sám. Celkom dôverne. Ty by si bol schopný dať vlastnú dceru. Myslíš si, že Cyrilko je taký čestný chlapec, že to nepovie ďalej? Že udrží jazyk za zubami? Vylúčené. Už som povedala, že ho nikde nepustíme. To akože myslíš vážne? Smrteľne. Ostane tu a ostatné už s ním ja dohodnem. Angelika, ja ťa varujem. Morálny nátlak na chlapca v týchto rokoch, to môže byť to najhoršie. Morálku v tomto prípade prenechaj láskavo na
Ak sa vec chytí za správny koniec, Rena si zaslúžene zoberie trojku zo správania a bude to. Krásna pomaturitná perspektíva. A ty? Ty s tým predsa nemáš súhlasiť. Čo na to tvoje svedomie, tvoja česť? Pochopotec, v tejto situácii tieto tvoje románové pojmy. Práve jeho funkcionárskymi rodičmi ho budeme držať v šachu. Niečo za niečo. A tomuto ty akože hovoríš výchovný proces. Teraz nie je čas na úvahy. A kedy bude? Kedy konečne bude ten správny čas? Nájdeš si ho, len ťa prosím, do ničoho sa nemiešaj. Chceš tým povedať, že... Nežeň ma do zúfalstva týmito svojimi otázkami, dobre? Chlapčisko každú chvíľu otvorí dvere a my musíme byť pripravení. Pochopotec, mama má pravdu. V tejto situácii... Sa treba odvážne pozrieť pravde do očí. Nič iné. V tejto chvíle sa v našej rodine bude rozprávať iba otvorene. Cyrilko? Ciro! Čo chceš robiť? Ale veď on tu nie je. Nie je? Okno je otvorené. Ušiel? A tu je papier. Ukáž. Myslím, že sa to podarilo, nie som tu viac potrebný, držím vám palce, veľmi to potrebujete. Podvodník! Čestný chlapec. Oklamal nás. Prečo? Prišiel ma pomstiť a ako pravý gentleman odišiel predtým, ako sme mu stihli poďakovať. Čo urobíme? Skryť sa, zatajiť. No a budeme vari prvý. Prišla som za horúca. Vieš, tá storočná zomrela u nás včera v noci. Tak reku, ak tak veľmi chceš do toho starobinca, tak poď. Dá sa to tam vydržať. Po večeroch si zaspievame, pomodlíme sa a tu bude viac miesta. A ešte keď aj Hlicka vám odišla, Počkať, a ako odišla? no zdalo sa mi, že nastupovala do autobusu. Vieš, s tým huligánom z polepšovne. Čo teraz? Si predsa matka. Aspoň tak, ako ty, otec. Snáď od nás, deti, nečakajte riešenie. Mali by ste začať. Len ako? Asi ináč ako doteraz. Hlavne zo správneho konca. No áno, z toho len. Ktorý je ten správny? Bol si predsa rodičom. Mal si to vidieť. A myslíte, že keď raz naozaj budeme rodičia, nájdeme riešenia na tieto situácie? Mali by sme sa snažiť, aby takéto situácie neboli. No tak jedno sme sa naučili. Dôležité je rozprávať sa. A snažiť sa aj porozumieť tomu druhému. Dobre, tak ako začať? Rodičia, poradte. Bude to tá najzaslúženejšia vec, ktorú spravíte na tomto svete a v tejto chvíli. A ak sa vám to zdá byť smiešné, tak ten smiech vám veľmi rýchlo môže zmiznúť z tvári. Kto nám neverí, sa môže presvedčiť. Tie stehy, ktoré by som tu mal mať, tu vôbec nemám. A mali by sme sa snažiť, my deti, rovnako aj vy rodičia, aby každá rana v našich životoch bola len ilúziou. Tak? Čo myslíte? Dobrý záver nášho projektu? Čo ja viem. No niektoré časti boli super, ale niektoré by som zmenil. Ja by som nemenila nič, pretože všetko, čo sme tu hrali, bolo dôležité. Ja viem. Takýchto ošemetných situácií je v každej rodine. No ale teraz vypadnite, za chvíľu prídu naši a dostanete.
Dívanie je zvedavý na náš zadok, to bola veľmi častá veta, aby nestáli chrbtom a oni to všetko zvládli sami.
Všetky rekvizity si nosili, všetko mali pripravené. Ja som bola celý čas tu a to je naozaj, si zaslúžia obrovský potlesk, lebo sú... A verím, že tak ako bolo celé toto predstavenie o rodine a o priateľstvách, tak naozaj si to vážme. Keď máme dobrú rodinu, keď máme dobrých priateľov, keď sa v krízových situáciách máme na koho obrátiť, koho objať a komu povedať niečo pekné. A ten niekto nás vypočuje. A aby som toto sa nerozcitlivela, tak dovolte mi poprosiť vás, po tom ako skončíme, máme pre vás pripravené vonka občerstvenie, ktoré si pre vás pripravili tiež rodičia a dobrovoľníci, ktorí tu sedia medzi nami, ktorým patrí tiež veľký potlesk a veľký spoločne vytvorili takú dobrú, príjemnú komunitu a takú rodinu a priateľov okolo. Takže všetkých vás srdečne